No čo, volal si jej, čo povedala? Ne, píšem jej SMS-ku. Ty pozváš ju na ran SMS-kou? Si normálny? Musíš jej zavolať, musí počuť tvoj zrušený hlas. No, nie je to jedno. Volaj. Dobre, už volám. Vyťa, už si? No koľko ešte? Peťa! Mikita volá! Mikita, okamžite po dole! Poď, máš telefon! Peťa! Haló? Mikita, ahoj, tu je Emil. Áno, Petra hneď príde, ona sa išla, si odskočila do izby, ale už je tu, odovzdávam. Mikita. Čo? Povedz ja aspoň jednu rozvinutú vetu. Emilovi? Emilovi? No. A čo tu robí Emilde? Ahoj, Mikita, prepáč, bola som na záchode. Hovor mu, že si bola na záchode, povedz mu niečo milšie. Ja. Tak. Ahoj, Petka, ahoj. To nie je Mikita, to som ja, Ženia, hej. Tak povedz mu, že sa tešíš. Komu, Ženovi? Ženovi. Čo chce teraz Ženia? Ja neviem. Takuj ti, dávam ho. Áno, už. Tu máš. Ahoj. Ahoj, Mikita. Čo? Stretneme sa večer? Áno. Áno. Kde? Tešíš sa. No. V reštaurácii. U Sergeja bare? Výborne. U Sergeja super. Kde? Dobre, tá prídem po teba o 7. Dobre, dohodnuté. Čo? Kam ťa pozval na rande? Sergeja v bare. No. Hovorím ti celý čas do reštaurácie. Toto bude úžasné rande. No, ňaňku, ale však ja neznášam reštaurácie. No, tam furt teda na výber. Človek si nevie vybrať. Češtiníci otravujú. Ne.